Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznámy Mestského rozhlasu. Vážení spoluobčania, Regionálny úrad verejného zdravotníctva Galanta organizuje v Dome kultúry v Seredi v dňoch 29. a 30. septembra 2016 v čase od 8. do 12. hodiny mobilnú poradňu zdravia, kde vám ponúkajú vyšetrenie hladiny cholesterolu a cukru v krvi, meranie tlaku a výpočet BMI. Zároveň vám poradia v otázkach správnej výživy a životosprávy v prevencii rizikových faktorov civilizačných ochorení. Príďte spraviť prvý krok pre svoje zdravie. Regionálna veterinárna a potravinová správa Galanta upozorňuje chovateľov koňovitých zvierat na povinnosť registrácie chovu, ako aj registrácie koňovitých zvierat v tomto chove do Centrálnej evidencie hospodárskych zvierat. Dňa 27. júla 2016 bolo laboratórnym vyšetrením na Slovensku prvýkrát potvrdené ohnisko infekčnej anémie koní v okrese Nové Zámky. Najväčším rizikom infekčnej anémie koní sú neregistrované kone z neregistrovaných chovov s neznámym štatútom zdravia. Preto upozorňujeme všetkých chovateľov koní, že neregistrovaným chovateľom koní je možné uložiť pokutu.